Ahoj, zdravá z Andri a Dagonu ďalšieho videka z nášho serveru Amacraft a dnes pôjdeme cave-ovať u vás a ukážeme vám novú miestnosť a toto musíme už konečne spraviť. No. Ó, sexy miestnosť. Tí koni majú nejako radi moc ten sklad, to nie je dobré, to neprospíva ich zdraviu. Dobre, pozrieme, aké tu máme krompače, Amberiking a Efficiency, ale najlepší by bolo, keby zoberali nejaký Silk Touch. Ty zober Silk Touch, ja budem mať Classic. Ešte je tu jeden taký Classic. Ja beriem Silk Touch a ja mám Classic, a ešte je tu Classic v šestke, máš Classic ešte u seba? Mhm. Ja taký. Dobre, kde si ty, prosím ťa? Á, už ťa vidím. A tu by sme mohli začať hneď kopaním tohto uhlia, ktoré, no mohol by som ho kopať za Silk Touchem, dobre. Má to tam breaking ten Silk Touch? Nie, iba efficiency, aha, tak to nie je dobre. Ale nevadí, poďme robiť nové krompače, tak tam nám padne Silk Touch. Ja už tu hneď kopem oné redstone také veci. Zaujímavé. A uhlie. Uhlia zase budeme mať 3856 takov. No čo, zinde sa nám to hlavne na XP, hej. Nejaký buk. Buk a vietřík, buk a vietřík. Ďalšie uhlie, ktoré kopeme. Ale. Co picháš do človeka? Uchylácky skeleton. A kde, kade ideme? I don't know. Tak ty si ten hlavný, tento vodcaca. A matruš. Čus. Blatníkoš. No. Chceli sme dneska točiť Splintera, iba že to nejako nevyšlo. A už tu fapuje. Faper jeden. Hnusný. Si myslíte, že ma zbraníte? Tým, že tu budete takto fapovať? Mám si zase šiu. A toto je tá miestnostka, o ktorej si hovoril, že by som ju mohol nejak využiť. Ktorá? Kde jsi šel? Ja tu kopu v uhlí. A nie. No tak ono som hovoril tú miestnosť a mohli by sme ju využiť. A spraviť tam nejakú cestu, a spraviť tam nejakú peknú konferenčnú miestnosť, a spraviť tam stolík a také hodní. Dobre, tak. Mal by si ísť ku krčnému. Prečo? Si mal tak divne otočenú hlavu. Takže dohora. Jaj. Jak by si si zlomil ves, alebo čo? A neviem, jak sa môže vygenerovať takáto symetrická miestnosť. Aj. Že by preto, lebo je tam asi nejaký ten, tento? Hauky. Skeligan trafice do mňa neví. Máš tam nejaké železo, myslím. Jo, a preto tu idem ťažiť. Uvidie. Neviem, prečo ťažím Silk Touchom, že bude to ľahšie dobré. Jaký? Jak sa hovorí? No. No. Už sme došli akorát naspäť. Vím aj kudy dál půjdem. Tu je voláka nepreskoumaná kůzka, jasně. Ale už je preskoumaná, právě teraz byla preskoumaná mnou. Hodili by se srdce. Mám 42. OK, kdo tu toto? Čo? Brinš majnoval. Je... Ha? Kto tu Brinš majnoval? Ja neviem. Ideme to zistiť? Myslím, že my sme narazili na náš starý branch mine, tam ich dá. Myslí? Ukáž, teraz idem pod ikváčom, takže asi skôr ikváčom. Nie, to je náš branch mine. To je ikváčom. Poď sem. No a čo, nech si tu branch mineovať si môže, kto chce. Je to tu pre všetkých taký. Dobre, ja som tu našiel jaskyňu hore.
O, Chuck Norris. Pan Creeper. Opa, Creeper stále. Nechaj ho na pokoj. Možno ťa to trochu odhodí. Opa, aha, ty už si išiel do tej jaskyne, dobře. OK, došlo mi. Došlo ti pálivo, tu máš. Za tebou dole. Super. Počkaj. Opa, Dagon stál. Aha, to je, teraz to je to. Zistil jsem, že je to tu nebezpečné. No mne pre ľudí, ktorí sa nepozerajú pod nohy. No, napríklad pre mňa. Ale v reálnom živote sa pozerám pod nohy, ale tu nie. Koľko železa, koho to trápi železo, železa máme neurekom. Keby ho už náhodou, kedy si šol? Keby už náhodou nemáme železo, teda uhlie, tak si budeme ťažiť, ale... Porkni sa na mňa. Čo, aké bolo 1 plus plus? Dobre, páčilo sa ma trošku. Oh, yeah, čo tam bolo, brnko? Nie. Sedlo, 3 víty, stringy nejaké, gunpowder a bucket. Vidíš, poďme do Netheru. Čo sa to tak napadlo? Však, lebo chcem armor na, na konia. Aha. Poďme, poďme na spawn, poďme home. Poďme na spawn a potom poďme do Netheru. Myslíš, že je to dobrý nápad? No neviem, ale kádam, hej. Najlepšie by bolo, keby si spravíme potom fire protection tieto eggs. Doprčiť. Ovi a Dagon tu má nejaké verejné obrábanie Dagona. To znamená, že má prácu. A ja si tu v pohode a kvítku postavím medtóne. Zoberiem si porčún. Tak, porčún. A idem sa expiť. Uuu, makarne. Tak, a uvidíme, koľko nám padne zase milióny uhlia a milióny redstone. Jo, milióny, presne tak. A dáme vypalovať železo, to nemáme už, ne? Železo a tu nie je už nič. Dáme takú vec, že dáme sem, ne? Tak a pôjdeme. Aha, tak ešte mám nejaký ten koul. Koul a toto redstone do redstone hodíme. A zistil som, že mám nejakú váce toho koulu. Tak ho sem dám. Dagona zastavám. Tak. Dagon je vtipný svojou tichosťou. Hľadal, nebude vyliezať tady to. Hej, koň, zavádzaš mi. Koň! To by myslel, že si na tých koňov sa dá pravým tlačítkom. Nie, ty, dežo. Fajn, dobře. 2. Tak. A teraz ideme kopať ako život a vykopeme Dagona. Za neho. Sorry, mama. Do prkinka, kedy sa to tu zjavilo. No. Víš, zabudol som, že... OK, veci sú docela zlé, ale ja sa bojím ísť do Netheru. Hádaj prečo? Prečo?
Makra. Takže nemáš home? Presne. No a však si tam krompáč brať, no zoberme nejaký oný železný krompáč si zoberieme. Mm. Zoberieme si amatérske veci, však aj ja mám vlastne pri sebe iba rozsamer skoro rozbité veci. Napríklad takto ti poviem, sem dáme tóny uhlia. Ok, zoberiem si nejaké ironové. A ešte kromp tu je jeden, ale to si radšej vyrobím nový. Šavlu tu opravíme. Hlavne neháš šavly. To by som si nedovolil, počkaj, tento ti to tu vrátim. A mečík tu tiež je. Ja mám meč už taký slabý. Ot, ty si tam dal svoj meč? No dobre, takže meč a toto mám slabé, to nepotrebujem, ale počkajte. Stone hodím do stone. Trochu rozva. A iron. Raz, dva. Fajn, už to mám, už mám všetko pri sebe. Až na to, že mám okaž brnko. Samozrejme, na seba to nehodím. Počkaj, idem si opraviť nejaké ty veci. Fajn, ideme spávať. Počkaj na mňa. Tak. A ten mňa je druhý. Supportujem. Ideme hneď do pevnosti, poď. Kde si ty? Počkaj, nebuď u lavy. Dobre, môžeš, kudne. OK, čo tu robí tá hovečka? Vidíš, neviem, asi sa portla. No dobre, poď, dajme. A dajme hneď túto do pevnosti, dajme. Ja chcem brnko na konia. Na môjho chcem oné chain malové brnko. Ale išli by sa aj glowstone. A zase mi, že ich tu... No, bolo ich tu dosila dosť. Čo? Tých. Čest. A počkaj. Dobre, ja už som tady to išiel raz. Ja idem na chvíľu home. Nie, tam je spawner, to si pamätám ešte. Tam vidím vytrsklíka. Takže tam sa mi moc ne... Už po mňa aj niekto strieľa. Dobre, ja si nemám prežádlo, počkaj. Som dal všetky svoje zemáky. Som tak, kde hodil všetky svoje zemáky. Myslíš, že zvládnem fight proti vytrsklíkovi? Absolutely no. Nesmyslíš niekde zemáky? Jo, zobral som ich. Uhlie! Ja som chcel hlavu. Hajzlik je ten malý. Jo, hoď mi nejaké zemáky. On po mne strieľa. Poď sem. Kde si? Tady. A co tam deláš? Co tam deláš? Pozor, skelik. S týmito vecami. Dechni. Dobre. Hoď mi zemáky nejaké. Dobre. Ešte v hore je jeden. Ja viem, pôjdeme tam. Blazy sa nám zídu. Dobre, mám blaze. Ja na neho kašlíme. Dvoje vitrovia? What? A čo? Však stôl vitrovia. Jdeme do tej pevnosti sem, do tejto rozčlenenej. Počkaj, poď sa mnou. Kde seš? Tu som. Chceš na tých vitrov? Nie. Zákon, ale zvládnu. Myslím, že najviac ich bolo týmto smerom, tých čest. Tady je to. Jeden viter. Poď sem, sweetie. Poď sem, sweetie. Dve kosti, pat. What? 3, 2, 1. Kam teraz? Jo. Tu, na tomto podlaží je ich docela dosť. Ty, čo, tu by mala byť jedna.
tu vôbec nejaké? Hej, singly tu boli. Jo, ale singly máš inú. Víter. Zase? Ne. 4. 3. Neskončia bodky, teda gati za chvíľu. No prkinka. Kde sú všetky šesty? No počkať. Kúči. Nezabúdaj, že tu boli chalani určite. Však práve ma to napadlo. Hajzlíci jedný malý. Tak dáme inde. Nevďačný, ani nič na mne nechajú. A čo? Kudni sa. Hľadám to tak, kde ja čo bude. No, ešte podľa tohto. To už vidíme, že tu niekto bol. Kam pôjdeme teraz? Aha, gastas nechcem. Kam pôjdem? Ja neviem, kde si. Ani ja, aha, už sa vidím. No dobre, poď. Tá je to asi nešli, keď... Tá je to nešli, lebo tu sú nedrvarty nechané. No poď, a? Poď. Je za tým chodba? Jo, je. Ale. Je za tým chodba. Vynikajúce. Kde si? Do prkinka! What? Tých tam teda je. Ty krása, minimálne traja. Možno aj štyria henty lietajúci, jeden vitr a jeden obyčajný. No, milé. Ideme na nich, radšej by som sa na to vysral. Jo. To nám sa to nestojí. A čo je hore? No, však poďme hore. Jo. Tak ale myslím si, že z tejto pevnosti, jasne tu už niekto bol, asi to tu všetko vybrali. Nevňa. Tak musíme ísť do inej pevnosti. Jo. A znajsť si inú pevnosť. To bude určite ťažké. Počkaj, poď za mnou, kde si? Sami, sme tu sami. Ja tu musíme toto rozkopať, počkaj, hop. Jo, poď za mnou. Ideš? Odpíš mu. Ešte aj Elimination Man. Čiže kto sem prišiel? Sami je Elimination Man, počkaj. Poďme hore. Hej, ma to tu buguje. Nepríjemné. Tak, poďme hore. Kde je už ten vršok tej veže? Ideš za mnou? Jo. Ja už toto zbude hádam. What? Aha, dobře. Takže vypadá to... Jo. A nevyzerá to tu. Blazovia. Drž si meč. Dobre, nikto. Aha, tu. Jdeme no. Tu, jdeme. Nie, však to už sme tu boli, primitive. Nevidíš tam ten portál, ani nevíš, kde sme. No. Tak ja nevím. Tak poď za mnou. Kam preboha chceš ísť? My sme prišli teraz tady. Tak sem hore, do tejto pevnosti hore. Tom už sme boli. Tým tvojim zmyslom pre orientáciu. Pochybujem, že sme tu boli, keď sme prišli stade. Jak stade? Prišli stade. Sme z tej strany. Z tejto strany, jak je tá blbosť, sme prišli. To je jedno, tak poďme tak, kde sem napríklad. No. Do túto hore ledi. Sa uvedom. No, poď do diaľky. Len tá pevnosť je podľa mňa už vyrabovaná. Pozor! Tento tu, srila. Ale však stačí byť najedený, sprintovať a nič sa mi nestane. To je ten problém! To nie je najedený?
On byl takový, aaa, kde jsi ty, já tam si. A do prkna. To bylo len tak. Zabij ho mečom, zabij ho mečom, zabij ho mečom. Kus si to. Dvaja? Dva? A nie, takto mečom, myslel jsem tak, že k němu prídeš. Však on tu chodí po zemi, aha. Auky! Dobre, dolu. No. Poďme dolu, poď poza mnou. No, poď tu je niečo. Nie, nedá si to kradnúť. Nech sa tu nebavia o kradnutí, keď sme tu my. Do pekla pre nedrži. What? No, tak. Čo? Čítá si pod nami je pevnosť, pod nami je pevnosť. Je nechávajte. Čo budeš jesť? V tejto sme ešte neboli. OK. Jak sa tam dostane? Podol. Ne. O, dobre. Žiju. Čo budeš večera? Dobre, pozor, poď. Zostalo mi pár, zostalo mi dve. Portni sa na mňa. Na to máš veci. Ty si sem doleťa, že wow. Boh, už to ti ma nevím. Iha, dobrý. No pojď, no pojď. Čo sa tam kecajú? Furt. Počo, že idú vlakov vytrojiť. Nech sa páči, plus. No super. Ešte, aby to bol také trolenie, jaké Tomovi. Ne, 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 Víter. Pán Víter. On ma dal, on ma bachol a teraz mám na sebe tie hovadiny a kade ma, kade pôjde, poď aj to. Kade, prečo tam nič není? Tvej chodba. Či? Si myslím, že tady nič nenájdeš. Keď mohol by si, ale ako. OK. Či ideme tady, čo aj musíme. Každý do inej strany. Okej, na mojej nič nehni. Zajde to, hej! Spawner. Napíš mu, že sme v nedri. Teraz nie. To sme... Sme v nedri. Okej, je tam niečo? Áno, blézovia. Poď. Oh, yeah. Hovorím, blézovia. 2, 1. Ja idem podľa vlastných pravidel, ja sa neviem riadiť tie bože ty ne. Zničíme, nezničíme spawner. Aaaa, tak chnite. Aaaa, počkaj, tu by sme sa nemali dlho zdržiavať, čo? Padáme. Jak by, že môžeme ísť preč. Tu nič zaujímavého není. Igop. A kde je teraz? Pod za mnou. Čo? Je to tejto pevnosti, či je tu nad nami vpravo? Jo, prosím, tu sa mi... Zase Víter. Som zlá pevnosť. Je to celá malá pevnostka. Nic takého zaujímavého tu není. No dobré, takže ideme nájsť druhú, poď. Ale už tam asi aj niekto bol. Je tu magmák, pozor. Čo Viktorko kradne, však ja chcem nedá kradnúť. Dávam to tým mažným magmákom. Utekujú mu kone, tak si ich má strážiť. Nená, čo koho to trápiť, nech je. Som žiadaj, kde zabrali kone, určite ich bude nejaké. Ktorým smerom pojeme, tak on? Neviem, kde si? Poď za mnou. Poď za mnou, poď za mnou. Jesus. Parkour. Portni sa na mňa.
To jsme nad pevnostkou, tak já nás taky jedný dostanu. A akých? Teda nevím, nepozeral jsem si žádné naše tento nonci, co se týká sledování v minutách. Takže nevím, či nás někdo nějak víc sleduje. Matroš. Možno. Ne, to nič, to nikam nevedie. Všetky cesty někam vedú. V podstatě. Já chcem najít vlnko na koně. Nedr je nekonečný? Je to jak Overworld. I keď v novom update by mal už nebyť nekonečný. Obmedzenie 300 000 blokov, čo myslím, že nikto nedokáže prekonať, takže... Poda mnoho? Ja nemám okay. Diamantové veci. Ja už tiež toho nebudem mať. To dáš, pod. Ledva, s odretými ušami, jak sa hovorí. Jeden nether temple. Počkaj, nether je v podstate nekonecný, takže aj nekonecno templov. Kam si zvedal? Neviem. Ježiš Maria. Daj ho následne hovor. Žiju to? A tam jo. Bože, žiju. To je to, že ty páješ do lavy. Myslíš? Pometa je to. Je tu nič. Nie som taký hlúpy. No poďme, koľko už natáčame? Ukáž, natáčime za chvíľu, už pol hodinu. Ďalší nedronud. Jdeme hore. Já vás seru, kucí. Já jdu kucí, hore, kucí. Já jdu. Pocti si jim, kucí. Já jdu hore, a hore. Juuu, jsem hore. Vytvoríme si Vitergebulu. Pozor, láva. A asi ako? Nevím, ale teraz jste myslím tam tuto oproti. K panom kamarádom. Drž mi palce. Vata. Poda mnou. Pakinko. Už se těším, ne? Jo. A pevnost, oh je. Hezte dlouhá cesta. Kdy by se to dalo obehnout? Jo, pojď. Vidíš tu pevnost? Jo. Tak to ideme obehnout okolo. A pokud no, to není to... jedna z těch, na kterých jsme byli. Tomu by som sa nedivil, pretože už aj ja som sa nejak stratil. A taktiež viac sledujem teraz ten chat. Chat. Koho zas tu okradnúť? Kam si sa mi zas stratil, môžem sa poršnúť? Teď jo, ale drž sa. Drž sa. Jsem zase teraz jen tam oproti dolů. A čoho? Fajn, jsem tu poda mnou. Můžem se poštnout? Jo. Nie, 32x32? Nie. Myslím, že nie.
minule si hovoril, sa mi zdá, že teda... sa mi to len zdá. Drž sa, hlavne keď ideš za mnou, tak dávaj pozor, lebo ja som... Ale neviem, kde si? Ha tu. Povie, hlavne sa drž a dávaj pozor, fakt. To musíš byť skill, a keď mňa nechceš nasledovať. Lebo ja stávam také testy, že padnem aj ja na nich. Nie to ešte ty, nie to ešte ty. Poď. Oje, môžem ísť. A k tej pevnosti to už máme len kúsok. Čo end už je zabraný? Čo písali? Typujem, že niečo s drakom v ende. Chceli skúšať. No poď za mnou. Portni sa na mňa a drž sa. Portni sa na mňa a drž sa. Dobre, drž sa. Tá pevnosť je niekde tu, nie? Jo, som pán. Traja vytri, no pekne. Skočíme medzi nich, typujem, že nechceš. Ja by som jeho vyšiel, čo povíš. Na troch vitrov nepotrebujem skočiť. Pozri sa na traja vitrín. Keby sme mali luk. Jo, keby sme mali, ideš pre ňo? Behni pre ňo. Behniš pre ňo ty alebo ja? Poda mnou. A ja behnem prvú, počkaj tu. Home. V real world je práve noc. Zase je ten koň tu. Behnem prvú a pre šípy. Šípov máme dosť. 300 kým budú stačiť, ja dám. A luk nejaký enchantnutý, pekný, power 2 napríklad. A ten defek sem. Tak, a teraz... Môžem sa bordnúť? Prdele, on tu stojí, ja chcem... Kámo, umreš. Fajn, jeden je dolu a... Čo? Kde? Označil by som ti ho, keby sme boli na blacklist. Kto je tam? Vás? Jo. Páne, ten spadol. A ešte... Oá, je... Poď dovnútra. Je tu... Už tu není. A je tu... Čestka! Idem radšej dovnútra. Jedna čestka. Kone... Iron Horse Armor. Fajn. Druhá čestka. Dve Gold Horse Armor. Počkaj, berme ich. Poď, ja sem ešte Diamond Horse Armor a bude pekne, bude to super. Ďalšia čestka. Takže zlato, iba nejaké brnko. Tu už nič, že? A poď za mnou hlavne. Išiel si hore, či? Portni sa na mňa, prosím ťa. A nešiel som hore. Jo, tu. Teraz už ma nenájdeš. Teraz tady to... Super, máme brnka na... Á, teraz ešte nenájdem. Supportný, hovorím ti. Dobre, takže naspäť. A ideme schodami hore. Počiť. Už chcem tu 1,7 minút kvôli tomu shiftu. Keby niekto nevedel, čo sa jedná, môžeme si zmeniť beh. Dvakrát stlačenia. Toto tak sekundárne. Dvakrát stlačenie je tak či tak. Jo, ale sekundárne myslím, že... Jo, Gold Horse Armor. Golden Sword. A Iron. Ty zbieraš všetky, ja zbieram drahé veci. Poda mnou.
Šel som doľava a dolu. Nič, nie, nič, tu nie, nie. Súčaviny nemajú. Už nič. Jdeme dolu a kam teraz? Už neviem. Nejaké iné schody sú tu ešte? Jo. Česká! Dva diamanty, to je super. Mali jsme se chodit častější. Pokusme se teda vyrobovat celý nether. Oh oh, vytrý. To prkínka. Ne, zdechl jsem. A že tu... Uparte se na mě. Back. Fajn, zobral jsem si všechny své věci, myslím, že mám takže brnko, gatě. Toto, krompáč, luk, hento, diamond sword, teraz neviem. Čo som mal ešte v ruke, šipy mám, luk mám, jedlo mám. Fajn, môžem? Mhm. Tak vám. Kde sa už? Takže tady nejdeme a teraz sa pokúsme ešte dostať inakáď niekam. Takže napríklad chcem sa prekopať. Oh, tak padáme. Pozor! To prkínka! Vieš, vieš. Run, Forest, run! Ty poviem, že táto... Že už to tu je všetko vyrobované. Nie, ty poviem, že ešte iné cesty nie sú. Oni tam majú endstone na mine, ja už ani neviem. Ooooo, hore tam sme boli. Teraz sem ho... Nie, tu hore sme boli. Sme boli, tu sme... Tak neviem, zišla by sa ešte nejaká druhá pevnosť. Vidím druhú pevnosť. Pôjď za mnou, portni sa na mňa. A pôjď dolu. Ty by si mohol zvládnuť. Čo to zase robí? Zobral si mi to nejaký, ale to ma teraz netrápí, dobre. Tuto sme už boli, alebo to je tu prepojené, alebo čo? Vzera to, že hej, ale... Len sme sa tam mohli dostať, ale aj nemuseli. Možno aj... Pomuseme... Prosím ťa, ty im chceš na 3855 urovín? Nie, samozrejme všetky. Hej, čo sa tu robíš? Where are you? Pod nabok. Idem hore. Ó, čo sa stalo? Prostý buk. Na čo ho upri? Načujem sú houpry. Nado mnou je spawner. No ne, čo sa to vysmí. No dobré, ja by som išiel domov, radšej. A keď tak sa tam na budúce ešte niekde vrátil. Ja už som doma. No dobré, ja by som to asi ukončil a poďme pomôcť tým chlapíkom. Ešte si ukázať, čo idú teraz robiť tu end? Možno, už asi začínajú, ale aspoň spíne mi pokecať. Prípadne máš ich na skepe, že by sme ich potom pridali. Jasné. Môj kúň má krásnu zbroj. Teraz dám ešte aj na tvojho koňa. Kde máš koňa? Vy kúne černej, že?
Je. Kůň má krásnou zbroj. Aspoň mi zapáčí ta zbroj. Ok, ale... takže já bych to teda ukončil. Já tiž nějako, ale počkej, já ještě jdem skouknout, jako vyzrať. Zlatá zbroj na mojom koni, ukáž se, koník můj. O, zlatá je krajša, o, oh, je. Yeah. No dobré, takže ak se na toto video pašilo, odnoťte se podle seba, či ho dajte pod koment. Vypadně dajte ho na náš Facebook, učíme se s vámi a uvidíme se při dalším videu. Čus. Čau.